Pekný deň od podcastu, ktorý sa bude venovať práci a mladým ľuďom. Ja som si už takto akčne vyhrnul aj rukávy. No a rozprávať sa budeme s Katkou Tešla, ktorá je PR odborníčka, marketingérka vo firme Kariéra SK, ktorá sa venuje teda pracovnému trhu. Katka, vitaj. Ďakujem pekne, ahoj. I, no ja v prvom rade poviem zase, že my si týkame preto, lebo sa už poznáme roky a máme za sebou množstvo rozhovorov. Katka, prichádza leto končia školy, stredné, vysoké. A dajme tomu tak, že by sme sa rozprávali o tom, teda čomu sa venovať v tomto prípade, keď sú mladí a záňam si prácu, ale možno ako také malé anté, čo sa udialo s pracovným trhom, ako vyzerá momentálne, predsa len mali sme pandémiu, je to totálna zmena paradigmy. Aké sú najväčšie zmeny, ktoré sa samozrejme dotýkajú aj tých mladých ľudí? Áno, ako si spomínal, tak je to pravda, že pandémia v podstate úplne zastabilizovala, respektíve úplne utlmila celý pracovný trh a v podstate aj všetkých prekvapila, nielen zamestnávateľov, ale aj zamestnancov, ktorí mnohí teda strátili prácu. A zamestnávateľia mali veľmi veľké problémy s tým, ako udržať podniky a tiež aj rôzne závody. A práve počas pandémie napríklad veľmi utrpel gastro priemysel, gastroodvetvie, to znamená, že nielen, že ľudia tam stratili prácu, ale aj mnohé tieto podniky boli zatvorené. A to sú často mladí ľudia pracovali práve v tejto oblasti, čašníci, čašničky, často boli brigády, nie? Áno, to sa týka aj mladých. Mhm. Presne tak. A vlastne aj ľudia, ktorí stratili počas pandémie prácu, tak z okolností si hľadali potom aj brigády aby v podstate sa nejakým spôsobom uživili. Takže Práve pandémia výrazným spôsobom naštrbila celý trh, ale teraz vlastne prichádzam s pozitívnou informáciou, lebo trh sa opäť, dá sa povedať, spametal a oživil. Máme tu zhruba 37 tisíc pracovných príležitostí za mesiac, čo znamená, že to sú voľné pracovné miesta, na ktoré sa môžu o ktoré sa môžu uchádzať ľudia z rôznych teda odvetví a stúpli aj pracovné ponuky, ktoré sú vhodné pre absolventov, len v Bratislavskom kraji tam bol náraz o 40 To bol čiže... taký boom, ako keby sme otvorili áno. opäť, pustili toho džina z flaše post-covidového, dúfame, že tam zostane a nepríde ďalšia nejaká brutálna vlna, podobne tých opičíhky a podobne. Dobre, takže sa to otvára. Otvára sa to na všetkých frontoch, ako keby som povedal, alebo niektoré odvetvia, alebo naozaj to naprieč celým spektrom zamestnaneckým tak v podstate teraz bude potrebné najviac posilniť napríklad gastroodvetvie, čiže hotelieri, reštaurácie a podobné zariadenia, ktoré budú musieť opäť nájsť pracovnú silu, hlavne teda počas letného obdobia, keďže im prichádza sezóna. A samozrejme aj mnohé výrobné závody alebo firmy v oblasti priemyslu hlásia nedostatok kvalifikovaných zamestnancov, čiže sú to hlavne ľudia, ktorí sú technicky orientovaní. A samozrejme, že v Slovensku chýbajú momentálne aj informatici, zdravotníci, čiže toto sú také tie segmenty, ktoré v podstate najviac ako keby potrebovali posilniť. Mm -hmm. Z hodovokolnosti je to také zaujímavé, pretože na pracovnom trhu dochádza k veľkému nepomeru medzi dopytom a ponukou. To znamená to, že Zamestnávateľia potrebujú podporiť tieto odvetvia, ale ten dopyt je úplne iný. Proste ľudia reagujú skôr na napríklad pracovné pozície z oblasti administratívy alebo marketingové pozície. A tiež aj mladí ľudia, ktorí momentálne sa rozhodujú nad tým, že akú školu by išli študovať, tak si vyberajú skôr menej technické odbory, čiže na, dajme tomu už napríklad politológiu alebo filozofiu, humanitné vedy. Je to teda problém Slovenska, že máme na jedného technického pracovníka 10 politológov, sociálnych pracovníkov a takéto, takéto veci. Tak. Napriek tomu, keby som bol, teda keď to zúžim na tých mladých, mladý človek teraz, a dajme tomu, že som stredoškolák alebo aj vysokoškolák, a chcem si urobiť takéto leto, brigády, dajme tomu najprv. čo by som sa, čo, čo kde by som si určite našiel zamestnanie, respektíve brigádu? A či zase je to také, že na celom Slovensku, alebo možno sú tam nejaké špecifická, špecifiká, veľké regionálne? A ak sa pozrieme napríklad na tie regióny, tak samozrejme, že v oblasti hlavného mesta je najviac pracovných príležitostí a potom tie príležitosti sú, keď sa pozrieme napríklad na celé Slovensko, tak hlavne vo väčších mestách regionálnych, či napríklad Žili, na Trenčín, Trnava, Košice, tiež aj Banská Bystrica. Čiže pokiaľ vlastne sa títo mladí ľudia zaujímajú o prácu, že v ktorých regiónoch, tak skôr by som sa teda tlačila na ich mieste do tých väčších miest. A pokiaľ sa teda, um, si majú možnosť vybrať, tak na ich mieste by som si vybrala napríklad také tie kvalifikované brigády. To znamená mm -hmm. to, že keď si mám vybrať tú sezónu prácu na leto, a chcem ísť napríklad na vysokú školu a chcem študovať marketing, tak bolo by úplne super mať napríklad stáž alebo nejakú odbornú brigádu napríklad v nejakej reklamnej agentúre. Čiže toto sú také tie odborné skúsenosti, ktoré môže ten absolvent nabrať už počas štúdia a ktoré potom môžu ho odlišiť vlastne od tej konkurencie, ktorá príde na pracovný trh hneď po doštudovaní. Takže Čiže... napríklad keby som študoval astrofyziku, tak si odletím na mesiac nejakou raketou na leto a to bude ako akože najväčší frajer. Uh, dobre, ešte mi napadla taká otázka v tomto, že keby som chcel úplne uh, ocikať konkurenciu, tak že by som sa rovno začal že pracovať už na začiatku leta, alebo je lepšie potom sa už začať ako hlásiť pre, na prácu, ako natrvalo od tej jesene, že aj firmy vtedy inak nejak reagujú, možno aj tí hr -isti majú dovolenky, alebo keby som chcel všetkých, akože vy, ten rybiniček troška, že by som si normálne začal hľadať prácu už od leta, natrvalo aj? Ešte tak, ak sa teda bavíme o takejto situácii, tak skôr je dobré si hľadať tú prácu priebežne a to znamená, že využia rôzne stáže alebo nejaké pobyty do zahraničia, ktoré momentálne ponúkajú aj napríklad vysoké školy alebo stredoškoláci majú možnosť využiť odbornú prax a napríklad duálnu prax, čiže to znamená, že môžu napríklad pracovať u nejakého zamestnávateľa, ktorý už, dá sa povedať, vyučí v tom odbore a popri tom aj študovať svoju školu. Čiže mhm. už na trh prichádzajú takzvané akože hotoví a môžu hneď nastúpiť do nejakého zamestnania. A v podstate odpoveď na tvoju otázku je áno, že tamto nie je nejakým spôsobom, že musíš si teraz hľadať prácu, aby si preskočil tú konkurenciu, pretože tá tu bude stále. Čiže je to už na tom uchádzačovi, že či najprv vyskúša nejakú brigádu alebo o, potom si bude neskôr hľadať prácu. Ale každopádne, mm -hmm. o, čo je tou alfou a omegou, tak je to, že o, v, firmy si pri mladých ľuďoch vyberajú už ľudí, ktorí majú nejaké prvotné pracovné skúsenosti za sebou, čiže pozrú sa ich napríklad životopis dvoch ľudí a keď uvidia, že tento bol proaktívny, má za sebou nejaké skúsenosti, už brigádoval, má za sebou napríklad stáž, tak určite budú viac otvorení o spolupráci s týmto človekom. Mm, spomenula si životopis. A... Toto známe CV, ako sa to už volá, niekoľko 10 možno rokov, predtým sme to volali jednoducho životopis, aj teraz tak nazvala. Ako by mal vyzerať také dobré to cv aj pre mladého človeka, aby, aby tam, ja som bola, kedy počul, že oplatí sa mať fotku v plavkách pri skale z 20 metrov, kde to nie je vidieť. Áno, to neviem, no kde si počul. <laughs> <laughs> A, to, ale teda práve napak, ako by malo to životopis vyzerať, možno aj trocha, aby som sa odlišil od konkurencie, ale zase nie moc, aby som to neprepálil. Aby sme teda nezavádzali, tak práve presne táto fotka v plavkách nie je vôbec hodná. Takú mám dobrú. Ale ty máš zase super prácu, čiže nemusíš si hľadať novú. Dúfajme. Uvidíme po to tomto dieli. Rozhovoré. Čiže určite je dobré si urobiť ten životopis, aby vyzeral nejak Dajme tomu, že dizajnoval, alebo aby bol vlastne v jednotlivých tých bodoch spísaný. Samozrejme, že ten životopis treba urobiť aj adresne na pozíciu, ktorú, o ktorú sa zaujímam. To znamená, že keď si hľadám napríklad prácu v informatike, mm -hmm. tak nemusím tam už uvádzať nejaké napríklad pridružené pracovné skúsenosti, dajme tomu ako čašník alebo rôzne takéto tie sezónne brigádky, Jasne. pretože tam je vlastne pri. Výležitosť. ten životopis to je vlastne vizitka toho uchádzača a ten by v podstate mal sa ako keby vedieť predať tomu zamestnávateľovi a ukázať tam všetky tie svoje silné stránky, čo dokáže, aké zručnosti ovláda alebo aké jazyky ovláda, aké školenia absolvoval. Čiže všetko toto vlastne treba spomenúť v životopise. Mm -hmm. Ja si pamätám, že 90. roky, ktorý som mal nejakých 17-18 a... Mali sme si napísať prvý životopis a, na, v angličtine a ukázal som to americkému kamošovi, ktorí tedy tam Američania sem chodili, bolo to také nové pre nich, učili nás to proste tak zaujímavý, otvorený východný blok. A on mi povedal, že ty máš v tom životopise samé to, čo by si ty chcel od firmy a prečo. Mm -hmm. A že to je celé zlé. Celé mi to doškrtal a povedal, že ty musíš firme ukázať, prečo ona ťa chce. Mať, chce a čo dokážeš jej dať. A to si aj spomenula. Že teda naozaj treba sa vedieť predať. Na druhej strane opäť za zase neprepáliť a čem neklamať, nečítovať, nechvaliť sa cudzím perím, lebo lož má krátke nohy alebo podobne. Takže opäť raz možno už na tom pohovore si to načrtla, ale ako, ako pôsobiť, a etc. Áno, to je pravda, lebo mnohokrát práve na pohovoroch preceňujeme svoje schopnosti a tie sa nám potom môžu v realite odraziť, pretože zistíme, že nemáme na tú pracovnú pozíciu. Čiže určite je dobre byť autentický sám sebou, netreba sa vlastne na tom pohovore úplne pretvarovať alebo klamať a zavádzať. Na pracovný pohovor odporúčam prísť včas a veľmi dobre sa pripraviť naň. To znamená, že nielen pripraviť si to, čo si na seba oblečiem, aby bol teda kandidát aj vhodne oblečený na tú pozíciu a na stretnutie s personalistom, ale tiež je určite dobré uh, sa pripraviť aj na uh, otázky, ktoré mu môže ten personalista položiť, čiže tie najčastejšie otázky si môže vygoogliť a potom si treba pripraviť aj svoje otázky, ktoré ja sa chcem opýtať danej firmy, aby som prejavil ten záujem, že naozaj som si naštudoval tej spoločnosti alebo naštudovala a treba si samozrejme aj načítať podrobne informácie o pracovnej pozícii, o firme, aby som vlastne dokázala povedať, že o akú prácu sa uchádzam. A toto sú vlastne také tie základné veci, ktoré by mal ten absolvent alebo uchádzač na pracovný trh absolvovať, aby, aby teda bol úspešný. Môže si niekto urobiť, dajme tomu aj takú, že tréning doma s kamošom, mamou, pred zrkadlom, že pomáha to? Že... Alebo nie, každý má asi dar improvizácie? Uh, áno, ja akože to odporúčam, lebo že je dobré si to naozaj dôsledne pripraviť, aby ten človek neostal zaskočený a podobné napríklad uh, ako keby skúšky pracovných pohovorov, kde sa môžu uchádzači uh, otestovať tak ponúkame napríklad aj na našom veľtrhu práce, ktorý momentálne pripravujeme v Košiciach, mm -hmm. kde budú môcť vlastne uchádzači o prácu si aj vyskúšať, ako taký pracovný pohovor vyzerá. Tiež si budú môcť testovať svoje jazykové zručnosti a napríklad nechať sa aj inšpirovať rôznymi známymi osobnosťami, ktoré tam predstavia teda svoj príbeh životný, ako sa dostali tam, kam momentálne sú Čiže momentálne pripravujeme uh, kariéra Expo, ktoré bude 8. júna v Košiciach uh -huh. a všetkých uh, vlastne z regiónu tam sredečne privítame a Budeme veľmi radi, keď nás prídu navštíviť a spolu s nimi tam bude aj 50 zamestnávateľov z regiónu, ktorí tam budú ponúkať prácu. Čiže je to naozaj super príležitosť, nielen na leto, ale aj trvalá, mm. ako si nájsť nejaké uplatnenie na pracovnom trhu. Mm. Tak aby sme teda pozreli aj z profesie, tí to robili, myslím, minulý týždeň profesia Day z Bratislave. Vy budete mať Košice, čo je podľa mňa super, že tam prichádza nejakému takému balansu medzi regiónmi prečo práve Košice okrem toho, že to je samozrejme druhé najväčšie mesto, je na východe. Vidíte tam potenciál aj na tom východe, lebo často sa hovorí, bol jeden premiér, ktorý hovoril, že na východe nič nie je, opak je pravdou. Čo očakávate, že je tam ten potenciál aj tých mladých, aj ľudí, lebo nie je to len teda tá veľká US styl, ktorá to tam ťahá. Čo očakávate možno? Áno, ako si spomínal, tak pripravujeme vlastne veľtrh v Košiciach a potom na jesem prídeme s pracovným veľtrhom aj v Bratislave, ale ako prvé sme chceli práve po pandémii pomôcť aj zamestnávateľom nájsť pracovnú sílu a respektíve vhodných uchádzačov, ktorí sú na trhu a sú momentálne napríklad nevyužití a posilní napríklad ten región metropoly východu, pretože naozaj nie je tam taká vysoká koncentrácia firiem, ako je to napríklad v oblasti západnej Slovenska. Čiže aj toto bol taký ten náš nápad, že ako pomôcť vlastne danému regiónu práve po celej tej pandémii a tiež prichádzajúcej vojne na Ukrajine, pretože vieme, že vlastne aj mnoho tých ľudí, ktorí prišli z Ukrajiny, sa momentálne ostalo napríklad v oblasti východného Slovenska. Čiže... Mm -hmm. Je tu taká príležitosť nájsť prácu momentálne. To mi tak napadá, zase čo hovoríš, Ukrajina. Z Ukrajiny prišlo aj veľa mladých ľudí. S matkami sú to často pardon, juniori a tak ďalej. Um, bude ich ťažké? Lebo to sú takisto mladí ľudia. Mnohí tu zostanú, môžeme ich zobrať pomaly za svojich, keď neodídu, môžu byť čikovní, tam bude najväčší, aký problém, jazyková bariéra, alebo zamestnávateľia sa už po nich pýtajú, však nejak to doučíme. Mnohí hovoria, že aj v tom gastre, že nie je to tak jednoduché, že predsa len ten čašník by mal, aj keď teda Ukrajinčina zo Slovenčinou so Slovenčinou sú si podobné jazyky, mal rozumieť, kde bude najväčší problém, alebo už sa s tým nejak aj pracuje s tými mladými, keďže to sú mladí samozrejme a naši viac menej. A vieš, keď vlastne nastala tá celková situácia a vojna na Ukrajine, tak my sme hneď vlastne veľmi rýchlo a flexibilne reagovali a vytvorili sme aj na našej stránke podstránku, že pomoc Ukrajine, kde zamestnávateľia mohli pridávať pracovné ponuky v Ukrajinčine úplne zadarmo. Aj Ukrajinci vlastne si mohli aj, keďže mali jazykovú bariéru, rýchlejšie nájsť prácu a práve napríklad hotely a reštaurácie veľmi rýchlo zareagovali a boli veľmi radi, že v podstate budú môcť nájsť pracovnú silu, pretože, ako je známe, tak Slováci sa už veľmi do gastra nechceli vrácať po pandémii a chceli si nájsť radšej inú prácu v inom, v inom odbore, aby presne kvôli tomu, že ak náhodou príde ďalšia vlna počas jesene, tak aby opäť o tú prácu neprišli. Čiže v podstate gastro ostalo v podstate bez tej pracovnej sily a musia nejakým spôsobom vymýšľať stratégiu, ako opäť ju nahradiť. Ale keď a ja som bola teraz v poslednej dobe v reštauráciách, tak už sledujem, že tam obsluhujú uh, devčatá alebo chlapci z Ukrajiny, ktorí sú naozaj mladí ľudia, uh, neovládajú slovenčinu, ale napríklad uh, ich využili v reštauráciách na roznášanie toho jedla alebo nápojov. Čiže vždy to riešenie sa dá nájsť. Mm -hmm. a ako áno, je to aj o tej jazykovej bariére, ale sú tu aj mnohí ľudia, ktorí ovládajú napríklad angličtinu, nemčinu, a títo majú lepšiu šancu uplatniť sa aj na pracovnom trhu, len teda otázka ostáva to, že či pre nich nebudeme iba tranzitnou krajinou, či sa tu či tu akože vidia svoju perspektívu, alebo sa posunú do tých skôr západných krajín, kde nájdu teda o, trošku vyšší životný štandard, mhm. alebo sa vrátia naspäť potom domov. Keby som sa zase vrátil tým mladým naším, Svojím spôsobom im takto vzniká aj konkurencia v tých Ukrajincoch mladých, čo by ich mohla nakopnúť ako keby k takému väčšiemu snaženiu, alebo na druhej strane to bude iba o cenovom nejakom dumpingu a budú tí mladí Slováci nahnevaní, čiže ja neviem, že predtým som mohla brigádu za XY eur a teraz už len za X, lebo Ukrajinec to zobere za X. Čiže čo, to vzniká tu takýto nejaký chaos? Vieš ja sledujem celkovo, že Slovensko sa stáva takou veľmi polarizovanou, polarizovanou krajinou, že sme tu vždy v určitých skupinách, že rúškári, nerúškári, vaxery, antivaxery a takto to bolo vlastne aj s prichádzajúcimi ľuďmi z Ukrajiny. Že v podstate na začiatku tu bola tá solidarita, potom sa začala vytrácať a tá téma prichádzajúcich Ukrajincov sa stala takou kontroverznou. Aj my vlastne sme zaznamenali, že vždy keď bol nejaký článok spojitosti s nimi, tak tam boli obrovské diskusie, že Ukrajinci nám budú brať prácu. Ale keď sa na to pozrieme logicky, mm -hmm. tak proste človek bez jazykovej znalosti, ktorý prišiel do úplne cudzej krajiny a má v podstate v rukách svoj holý život a nejakých pár vecí so sebou, ktoré si zobral, tak je to na druhej strane aj smutné, keď dokáže konkurovať človeku, ktorý tu má vybudované zázemie, ovláda jazyk, napríklad býva u rodičov. Jasné. Čiže toto sú všetky tie veci, ktoré do toho vstupujú, všetky tie faktory. Um, Takže najlepšie je ja niekedy si... naozaj sa pozrieť do zrkadla, že či nerobím ja niečo zlé. a ja to je veľmi zložité. Áno, že... ja si myslím, <laughs> to ľudia, že to... Práve títo ľudia to neradi robia, pochopiteľne. Áno, ja si myslím, že je to asi o tom osobnom odhodlani a o tej motivácii toho daného človeka, lebo m, nie je to proste o tom, že o, ty si Slovák, ty si z Ukrajiny, ale je to o tom, že zamestnávateľ sa pozrie aj na tú proaktivitu toho človeka, na to, že či naozaj chce pracovať, alebo nechce sa mu, mm -hmm. alebo či tam vidí, že aha, kde 5 rokov bol doma Jasné. To teraz sa nebaví tak, že tých mladých. Takže by som nemal mladých. prísť, ako dajme tomu 20 ročný pohovor, tak to sprostom nose. A ja neviem. A však to by som asi veľmi neúspel. To nie, vieš, tá mladá generácia, ktorá momentálne prichádza na pracovný trh, tak je úplne iná, ako to bolo počas minulých rokov mhm. alebo tie predošlé generácie. Oni sú v podstate veľmi spätí s digitálnym svetom, s technológiami. Čo ešte COVID vlastne nakopoval a nás odšupoval možno tak. 10 rokov dopredu. Mhm. Čiže boli sú to ľudia, ktorí fičia na mobiloch, na zariadeniach, sú vlastne veľmi aktívni na sociálnych sieťach a oni ako keby neboja sa si vypýtať aj vyššie platové podmienky ako generácia predtým. samozrejme od zamestnávateľa vyžadujú veľkú mieru flexibility. Mhm. Veľmi si rozlišujú ten svoj súkromný svet a svoj súkromný život od toho pracovného. Čiže aj zamestnávateľia budú musieť nejakým spôsobom vymyslieť nejakú stratégiu, ako prilákať takýchto mladých ľudí do svojich firiem, lebo je tu veľký odliv ľudí do zahraničia, nielen teda kvalifikovaných, ale aj mladých ľudí. Demografická krivka nám neustále starne, čiže o chvíľku vlastne budeme musieť rozmýšľať, že kto tu bude pracovať. No, no s tým sociálnym a digitálnym je ale ťažko, v, možno v krajine, ktorá je vyslovene priemyselná vyrábame najviac za per capita, teda na osobu na svete a ono asi ťažko, keď potrebuješ pri tom aj keď aj to sa posúva, už to není tá špínavá práca, ako bola kedy v drutechne za komunistov, ale tam asi nemôžeš do polku dňa robiť home office a podobne na druhej strane zase sme ohrození robotizáciou, ale, ale pravdou je, že asi tom úplne mladým, keď vidia aj rôznych influencerov na rôznych sociálnych sieťach, sa mu asi nechce ísť teraz na 8 hodinovú šichtu. Za... Či je to také, že stále ešte tí mladí chcú aj, a idú teda do tých automobiliek, lebo je to nejaká istota a tak ďalej. Či... Nie, práve ako si povedal, tak to môžem iba potvrdiť, že mladí ľudia sa už veľmi malom množstve zaujímajú o manuálnu prácu a v podstate už ako keby aj vymierajú remesla, mhm. lebo nebude mať to, kto robiť. Predtým to bolo tak, že otec uh, odovzdával to remeslo do rúk svojho syna mm -hmm. a dnes už si povie, že sorry oci, ale ja budem robiť niečo úplne iné. Ja budem bloger alebo. Mm -hmm. Napriek tomu, uh, ale po tých remeslách je uh, dopyt. Uh, a to vidíme, aj keď sa niekto niečo čokoľvek prerábať byte, že keby naozaj si chcel tie rukavy niekto vykasať ako ja, aj keď teda ja som lavý, samozrejme, of course, preto to, čo robím. A že keby sa mu chcelo, tak ale dokáže si zarobiť a má o robotu postarané. Že keby Presne, niekto tak. mladý sa dokázal naozaj, že hecnúť, že idem do toho, tak je to si asi, je to job, ktorý, alebo joby respektíve v tom remesle a tak ďalej, že možno aj naozaj pre tých stredoškolákov a podobne, čo teraz budú končiť školy. Áno, je to zaujímavé, pretože práve títo remeselníci si dokážu veľmi pekne zarobiť, a, tú manuálnu prácu už niečo vytvárajú a tým, že je po nich je veľmi veľký dopyt, tak v podstate, keď potrebuješ si doma niečo prerobiť, tak čakáš na to aj dva mesiace, pretože sú tak vyťažení, že majú toľko práce, že nestíhajú. Mm -hmm. Takže... Toto je podľa mňa veľmi zaujímavé, že človek si v podstate veľmi rýchlo dokáže takto zarobiť síce vlastnými rukami, že keď sa ti niečo stane, nejaký úraz, tak uh, máš to potom zložitejšie, ale zase, uh, ako si aj hovoril, že vlastne sme takouto výrobnou krajinou, kde máme automobilky, tak uh, aj automobilky majú veľký problém, už uh, to sledujem niekoľko rokov mhm. uh, v podstate ako keby nájsť vhodnú pracovnú silu do tej výroby, pretože museli siahnuť už aj po ľuďoch zo zahraničia. Mm, to možno zase pomôžu trocha nám tí Ukrajinci. Ja viem, že teda z tretích krajín sa vozia, ale to je teda iná kapitola, aby som sa vrátil k tým mladým. Teda to remeslo je super, a zase kdo si netrafil kladivom po prste vedľa klínca, nevie, čo život. Uh, dobre, v tom mi teda... Mám tu strednú školu, a chcel by som sa vybrať niečo manuálnejšie, OK, nemusím ísť ďalej. Napriek tomu veľa ľudí chce ísť na tú vysokú. Je to aj tým, že naše vysoké školy nemajú až také nároky, hlavne mnohé tie odbory na, na tú kvalitu. A potom teda tá, aj tá vysoká škola, aj ten výsledok z nej vyzerá, povedzme si reálne. Napriek tomu, keď, si niekto, keď sa niekto rozhodne ísť aj na tú vysokú a príde potom na pracovný trh. Je tam vidieť rozdiely aj v platovom ohodnotení, že predsa len, že keď máš to mgr, nedaj Bože, ink múdr pred predmenom, že pomáha to, že mám teda za, zaistené, že budem mať o neviem rádovo koľko viac eur na vyplate? Tak samozrejme, že keď si hľadáš prácu a máš vysokú školu, tak je to stále len tým plusom, pretože aj zamestnávateľia v podstate stále pozerajú aj na to, že aké má človek vzdelanie. Čiže ak si budú vyberať medzi človekom, ktorý je bez vysokej školy a s vysokou školou a potrebujú napríklad ho odborne rozvíjať na niekoľko rokov, tak investujú ten svoj potenciál a tie školenia radšej pre človeka, ktorý napríklad už má nejaké znalosti z toho odboru. Čiže mm. napríklad človek, ktorý študoval informačné technológie alebo marketing, tak vlastne v podstate ho budú nejakým spôsobom rozvíjať a vidia ten potenciál, že môže sa niekam posunúť v rámci firmy. Nehovorím zase o tom, že človek bez vysokej školy nemá šancu, pretože po Poznáme príbehy mnohých ľudí, ktorí vysokú školu neriešili a vypracovali sa veľmi vysoko. Čiže to je vlastne to, čo som spomínala o tom osobnom nastavení človeka, o tom, že či chce sa niekde vypracovať, alebo či sa uskromní s tým, čo práve má a bude vlastne niečo vytvárať práve na tej pozícii, na ktorej je. Mhm, takže keď som to tak zláka zrnul, prichádza obdobie kedy by sa mladí o prácu viac menej nemuseli báť, lebo teda je boom pracovných miest, čo je zatiaľ dobré, napriek tomu, že naša ekonomika má klesnúť, ale zatiaľ na pracovnom trhu a Európskej únii sa to neodzrkadluje, neodzrkadluje, čo je fajn. Ehm, vo väčších mestách je to, ak som správne pochopil, jednoduchšie, ale je tam naozaj škála výberu od gastra až po teda Áno. Po, po nejaké špecifické povolania uh -huh. a vždy je teda lepšie, keď si vyberám v tom, čo študujem alebo čo som urobil, aby som mal teda tú pridanú hodnotu. Mne ešte zaujalo, ak si ty spomínala toho blogera to už blogy sú podľa mňa aj... Blogera. Ploge, hey, pardon, no preto som blogera, že kde sú blogy, hey, by to čítal. Už... Blogera, však ja som hluchý, ja som starý už, veď, ja už... <laughs> Asi som to zle povedal. Ne, dobre, si to povedal, ja, som započujem asi, ale uh, tieto, to sú také fakt, že novodobé povolania, vloger, influencer, ale mnohí ľudia mladí chcú asi to normálne, že odpáliť takto. Dá sa na tom naozaj dobre zarobiť, máte to nejak čeknuté, alebo je to aj naozaj za tým je kus roboty, že ono to vyzerá s že urobím si rýchlo videjko, ale že tí najlepší možno na tým musia tráviť čas. A je zaujímavé o toto u mladých ľudí, že v podstate robiť, robiť videjka? Tak v podstate my neregistrujeme žiadne pracovné ponuky na influencerov, pretože oni sa ako keby začnú profilovať sami. Poznám príbehy mnohých, ktorí napríklad najprv si natáčali, ako hrajú videohry a rôzne vlogy, ktoré z tohto vznikli a potom sa začali vlastne ako keby sústredovať viac na vytváranie kontentu, obsahu. Ja si myslím, že osobne že to zaberá dosť veľa času, kým si pripravíš nejaký príspevok alebo si predstav, že natáčaš vlog, ktorý má, dajme tomu, 15-20 minút, kde musíš vlastne to najprv vymyslieť tú ideu, potom to spracovať, nájsť napríklad nejakých účastníkov, ktorých tam pozveš, potom to vlastne nastrihať a aj toto, že keď si napríklad na strednej škole, tak je to určite fajn, príležitosť, ako sa naučíš nové v podstate také zručnosti aj na počítači, v nejakých programoch, pretože musíš si stiahnuť napríklad nejaký program na uh, strihanie videí, Čiže ja si myslím, že z toho, čo som aj čítala o týchto ľuďoch a influenceroch takzvaných, mm. tak áno, že vedia si veľmi slušne zarobiť a mnohí už, keď dosiahli vlastne 18 rokov, tak už mali desiatky tisíc eur na účte. Čiže, mm... To je dobré. Ak, ak si úspešný, ak to vieš a v podstate tam ide o to, že ťa sleduje väčšinou tá komunita mladých ľudí, pre ktorých je to zaujímavé, však sú rôzne TikToky, na Instagrame, čiže oni si tam vedia nájsť tie svoje aktivity. Ale ako trvalá práca, to je už vlastne potom otázne, že keď, Aký sa ti, business, to že keď sa ti nepodarí vlastne preklenúť to, že už si, že už vytváraš naozaj zisk, ktorý ťa dokáže zabezpečiť, tak vtedy je to diskutabilné a možno je to už iba taká tá uh, aktivita, ktorú v podstate robíš vo svojom voľnom čase a uh, v podstate celý deň si a niekde máš v práci. Keď 3000 uh, followerov, tak si pre veľké tá. firmy plankton a nebudú ti dávať peniaze logicky. Keby som sa ešte vrátil k tomu opäť raz bežnému životu Mladého, teda sme sa už bavili o tom, že tie možnosti sú. Možno, áno, sa to ťažko kvantifikuje, ale aby teda človek nestrácal ten mladý nádej, koľko takých pohovorov, ak nie je naozaj to dieťa šťastený, že chceme ho na prvú šupu, možno obehne, prejde kým sa možno zamestná, že možno aká je tam taká tá nejaká, že neviem, 3, 4, 5, kým motika vystrelí. Viem, že sa to ťa, ksak, že je individuálny, ale možno nejaký taký priemerik. Áno, je to individuálne, lebo ja si myslím, že to závisí vo veľkej miere od tých skúseností a hlavne od toho odboru, ktorý študuješ. Mhm. Lebo napríklad v informatike a v informačných te technológiách je to momentálne tak, že tam uh, sa ten celý pracovný pohovor otočil. A tam v podstate ten personalista musí vyvíjať tú obrovskú snahu, aby toho človeka si ulovil do tej svojej firmy, pretože tých informatikov je naozaj veľmi málo a o, oni musia vytvoriť také podmienky, ktoré sú pre neho zaujímavé, aby sa mu oplatilo v podstate prejsť ku ním. Mm -hmm. Čiže naozaj to závisí od odboru. Ale keď sa pozrieme napríklad na ľudí, ktorí študovali tie menej technické odbory, tak oni... Väčšina napríklad... Slovenska teda? Áno, tak oni sú napríklad... Napríklad prvú prácu v pohode s vysokou školou začnú hľadať v administratíve, mm. napríklad na pozícii recepčná, alebo nejaký asistent, čiže aj s vysokou školou v podstate začínajú od... Meger mm. keby... office manažerka. Tak, manažer. áno. Čiže tým, že máme mnoho takýchto ľudí, tam je konkurencia oveľa vyššia. A tým pádom musíš absolvovať aj možno 7 alebo 10 takýchto pohovorov, aby si hmm. ťa vybrali. Ako, ja si myslím, že závisia aj od toho, že, a ako je ten človek šikovný, ako sa dokáže predať na tom pohovore, alebo čo on dokáže tej firme ponúknuť. A na základe toho si ho potom vyberú. Čiže je to aj o šťastí, o odbore, prichádza tam naozaj množstvo tých faktorov do toho celého rozhodujúceho procesu. Hmm, tak ešte mi napadá otázka z pohľadu toho uchádzača, teraz keby chodí na tie pohovory, je mladý, na čo si možno dávať pozor, aby nešiel do firmy, ktorá ho poviem tak ľudsky ošáli, alebo... Že možno aj nejaké signály z tej druhej strany, že, že toto nemusí byť úplne najlepší zamestnávateľ pre mňa. Práve vtedy, keď, ako som spomínala, že sa treba pripraviť na ten pohovor a je dobré si prečítať aj o tej firme, čo je to zač, tak mm -hmm. o, je dobré mať už nejakú referenciu a úplne super je, keď je už o, napríklad máme spätnú väzbu od niekoho, kto tam pracuje, že aká je tam atmosféra vo firme, o, či je ten zamestnávateľ korektný, alebo, alebo práve, že nie, nevypláca mzdy. O, treba si podľa mňa vyberať o, také firmy, ktoré sú možno aj známejšie, alebo o ktorých si vieš zistiť nejaké mm -hmm. informácie a určite je to potom uh, taká akože otázka, že keď máme nejakú úplne malú no firmu a uchádzam sa mie o miesto do nej, tak aby to nebolo o tom, že tam nastúpim na dva týždne, v podstate po krátkej dobe zistím, že uh, ups, tak toto som sa úplne... Minul tomu zámeru, uh -huh. tak aby človek zbytočne vlastne nenastúpil do nejakej firmy, kde potom nebude chcieť ostávať. Čiže je to vo veľkej miere o tom, že aj aká je tam tá atmosféra vo firme a či je ten zamestnávateľ naozaj korektný a či dodrží všetky tie podmienky, ktoré boli dohodnuté počas pracovného pohovoru. Uh -huh. Dobre, ďakujem. Máš tých múdrych papierov ešte niečo pre veľice múdre, čo som sa nespýtal, čo ja neviem, alebo z môjho pohľadu, ja myslím, že už som celkom vyškolený, keby som chcel ísť na pohovor ako mladý, alebo sme zabudli ešte niečo spomenúť? A vieš čo, my sme minule vlastne, môžem spomenúť to, že sme realizovali prieskum, mm -hmm. do ktorého sa vlastne zapojil veľmi veľký počet respondentov, bolo to vyše o, 3000, ktorí vlastne mali odpovedať na otázku, že či študujú, či teda pracujú v tom odbore, ktorý vyštudovali. Zhodov no, okolnosti až 37% Slovákov tvrdí, že vôbec um nepracujú v tom odbore svojho štúdia a sú na to rôzne dôvody, že buď nenašli vhodnú pracovnú tú pozíciu alebo tie príležitosti, keď sa zaujímali o hľadanie si práce, alebo sú to ľudia, ktorých ten odbor vôbec nezaujímal. Mm -hmm. Čiže ja by som skôr apelovala aj na tých mladých ľudí, aby, ktorí idú práve študovať a teraz sa vlastne len rozhodujú. Tak aby aj napríklad rodičia nejakým spôsobom poradili, sa zorientovať na tom trhu. Mne osobne to napríklad veľmi pomohlo, že keď som bola na strednej škole alebo vysokej, že môj ocino mi vedel poradiť, že ako si mám zostaviť motivačný list, mhm. životopis, že dobre mať nejakého takéhoto mentora, ktorý ti poradí, že ako sa uchádzať o tú prácu, pretože robíš to prvýkrát. A samozrejme, že aj keď idem študovať, tak treba sa pozrieť možno aj na ten trh, urobiť mm. si prieskum, že informatici majú veľmi dobré platy, sú to vlastne ľudia, ktorí sú najlepšie platení, dá sa povedať, hej, po top manažmente A práve od týchto, od toho štúdium je akože oveľa menšie záťaž. Ťažké, je, si, ako reálne, povedzme si, nemôže áno. byť každý informatik. Tak, tak. matfís a podobne, no tak to zase nemôžeme chcieť od každého, Nie. aby bol matematik logicky. Aj keď tá doba tam spie, ale to je potom už chyba celého vzdelanesného systému na ktorý zaostáva proti <coughs> vyspelým krajinám, takže to, to je zložité. No a v podstate ale dôležité je ozaj, že vybrať si správne a potom vzniká to, čo nám hovorili na vojne ešte volá kedy ťažko na cvičisku, ľahko na bojsku. Toto je si tiež ďalšia taká vec. No ale v podstate sme celkom možno pomohli dúfam mladým takže mladí veríme, že tento rok aj leto bude pre vás úspešný buďte snaživí buďte takí poctiví ako vravila Katka no a Katka tebe ďakujem za dôležité a fajné informácie a to je z našho pracovného podcastu vykasaných rukávov všetko Ďakujem Maja